Vítam vás na mojom YouTube kanáli Recepty pre vás. Dnes vám ukážem ďalší overený recept, ktorý jednoducho zvládnete aj vy doma. Tak sa pohodlne usaďte a poďme spolu variť. Dnes mám pre vás recept na vynikajúci domáci džem bez aróm a ďalších farbív. Poctivý domáci marhuľový džem, hotový za pár minút. Tak poďme si ho spolu pripraviť. Tu sú ingrediencie. Marhule, kryštálový cukor, na extra dochutenie vanilkový cukor, citrónová kôra a celá škorica. Na prípravu džemu sú najlepšie marhule zrelé a mäkké. Čím sú sladšie marhule, tým menej cukru potrebujeme. Plody ovocia musia byť vždy zdravé, bez poškodení, dávame pozor, aby nebolo ovocie plesnivé. Marhule dobre umyjeme, následne ich rozpolíme a odkôstkujeme. Môžeme ich nakrájať aj na menšie kusy. Takto pripravené marhule prekladáme vo väčšom hrnci cukrom, ovocie ukončíme vždy vrstvou cukru. Ak máme marhule kyslejšie, pridáme viac cukru. Ak sladšie, cukru dáme menej. Takto pripravené marhule necháme odležať na chladnom mieste približne 12 hodín, najlepšie 24 hodín. Marhule pustia vlastnú šťavu, ktorá dodá marhuľovému džemu ešte intenzívnejšiu chuť. Po odležaní marhule premiešame a popučíme, môžeme nechať aj kúsky ovocia. Ak chceme džem úplne hladký, marhule rozmixujeme ponorným mixérom do hladka. Tu potom následne prisypeme ešte poslednú dávku cukru. Zmes dobre premiešame a dáme variť na nízky stupeň. Pravidelne zmes premiešavame. Potom si pripravíme aj kvalitnú panvicu, aby sme varenie domáceho marhuľového džemu urýchlili. 2 až 3 naberačky marhuľového džemu odoberieme z hlavného hrnca na panvicu. Množstvo záleží od veľkosti panvice. Takto postupne marhuľovú hmotu odoberáme z hrnca a dovárame na teflónovej panvici. Pri varení neodchádzame. Džem z marhuľ sledujeme, pravidelne miešame. Ide to naozaj veľmi rýchlo. Záleží, aký hustý marhuľový džem chceme pripraviť. Za stáleho miešania džem varíme pri nízkej teplote, bude jemne prebublávať. Ak sa vytvorí pena, tú odoberieme, aby sme mali džem kvalitný a dosiahli jeho čírosť. Keď marhuľová hmota jemne stmavne a zhustne, prejdeme varechou cez stred panvice a urobí sa cestička, džem máme hotový. Kontrolu hustoty môžeme urobiť aj na malom tanieriku. Menšie množstvo marhuľového džemu odoberieme na malý tanier, dáme na chvíľu do chladničky a skontrolujeme jeho hustotu. Ešte horúci džem postupne vrstvíme do pripravených čistých, sklenených uzatvárateľných pohárov 0,5 cm pod hrdlo pohára. Hrdlo dôkladne očistíme, pohár dobre uzavrieme viečkom. Pohár s džemom otočíme dnom hore a necháme úplne vychladnúť. A to je všetko. Marhuľový džem je výborný na palacinky, šišky, vynikajúci je na obyčajný chlieb s maslom. Domáci marhuľový džem výborne chutí s lahodnými hrnčekovými palacinkami, tradičnými šiškami alebo s fit cottage žemličkami s maslom. Recepty sú na mojej web stránke. Tip pre vás. Ak chceme domáci marhuľový džem so zaujímavou chuťou a vôňou, k vareniu džemu pridáme vanilkový cukor alebo vanilkový lusk. Výbornú chuť dodá aj celá škorica alebo citrónová kôra. Napíšte mi do komentárov, ako sa vám recept na džem podaril. Aj tento recept nájdete na mojej web stránke. Odkaz nájdete v popise videa. Ak sa vám video páčilo, dajte mi like a odber na kanál na ďalšie videorecepty. Budem rada. Dobrú chuť!